Nick, more, v Balašskej Belej budú stavať nejakú vyjebanú železnicu. Čo im jebe? Čo to? Čo to kvápe, kurva? Zastaň ten vodovod do piči. No už to nekvape. Dobre. Jebem. No takže, čo je ďalej? Ešte si dám vínko. Mňam. Boha, čo to furt kvape, kurva? Zastaví ten vodovod, boha, ja vyjebem plyn. Do piči! Zajebem plyn do piči. Ešte aj do vína mi to kvape, kurva. To čo je? Kurva, mám celý mokrý strop do piči. Ja otvorím... Ty čo si jak? Ty čo tam? Boha, som celý mokrý, kurva. Nepadaj, debil. Kurva, kde to ešte kvápe? Do piči. Ja sa radšej schovám, uhnem sa. Nič? Dobre. Idem hore. Čo to? Kde to je, kurva? Boha, tu sú samé pičoviny. A to je čo? Aj kaluš. A tu je tá diera. Našiel som to. Boha, teraz to musím opraviť. Vieš čo, ja si jebnem niečo tam, musím to vymeniť. Vieš čo? Ja si jebnem telu na chrbát. Pojdem to tam pozrieť a opravím to. Boha, sa mi točí hlava. Kurva, to je výška kokot. Prečo máme taký vysoký dom do piči? To jebnem na chrbát. Budem ma to stabilizovať. Vieš čo? Aha, bravce! Bravce! Boha, jebu sa tu bravce. Kurva! Ty čo tam robíš? Debil, nepadaj. Sa ukludni. Ja moja riť. Do piči. Vieš čo, ja sa teleportujem hore. No, tu si jebnem rebrík. Kurva, kurva. No. Dobre. Dobre. Čo? No, kurva, čo mi to nejde? Do piči. Ešte ja odrežem ten rebrík, ja ho vyjebem dole. Ja ho jebnem dole zo strechy, pozri sa, ja ho jebnem dole. Ale idem... Boha, pôjdem po Romo z vode, ja to nejebem, Balóny, oh yeah. Boha, jebem boha. No, už mi ani obraz nejde. Pomoc! Ešte! Nechcem balóny. No, ty tam čo robíš? Ty kokot. Nejde to, piče. Ty čo tam robíš? Opravujem strechu, tu je diera. A nechceš akože čo si jak? No, mám tu balón, pomôžem ti. To čo je do piči? Balón. Dobre, jebni to sem, hej, jebni mi to sem. Dobre, vyššie. No, sem vyššie, nižšie, nie, vedľa, doľava, doprava, dopredu. Vyššie! Dopredu chod s tým. Dobre, tu, dole. OK. Dole. Je to tam, perfektne. Dobre, tu ma jebni, nižšie. Nižšie, dobre. Tu, no, tuto. No, počkaj. Nižšie ma daj, kurva. Dobre. No, vyjebem to. Nejeb sa tu. Hej. Ale nie do mňa. Kde si ty kokot? Čo je? Ty si mi postral balón, ty debil. Do piči. No čo je s tým, kurva? Si mi to postral. Si to celé postral, už to nefunguje. Pomoc. Čo si jak, neboj sa, hej, ja ťa zachránim. No tak nie. Skalhuš. Žiješ? No ty vole, gratulujem. Jebanú kurvu vyjebanú. Koľko som letel? 20 metrov? Ale si letel jak hajzl. Jebe ti. Ne. To čo je, aká diera? Do piči. No to si ty kokot. Ja aj ten môj obrys mojho jebnutého No tela. aj brucho ti narastlo, ty debil. Boha. A čo ti jebe? No dobre. Tak to tu vypláceme a vypilíme. Jebneme tam cement. Jebni to hore mi to vynies. OK, stačí? No dobre, daj kurva, tu toto jebnem. Dobre, Daj naspäť. ďalšie drevo, Vaňu mi sem jebni. Vaňu. Nemáme Vaňu. Ti dám piesok. Dobre.
Maltu musíme... Čehli, žiadna Malta Váňu. nebude. Nie. Tak mi daj bazén, ty kokot. Nemáme. Čo si jak? Tak je dole. Kurva, všetko mi tu jebe hore, to čo je? Lavičku, jebe ti. Hadice, bazén, no húra, konečne si mi dal ten bazén, ty kokot. Pustím ti tam vodu. Napustíme to tu, ideme sa kúpať. No čau. Čus. More, pozri sa, ak sme to spravili. No a čo? No ja pádem dole, čus. No tak nič. No ty si kokot. Gratulujem, Bola búrka. búrka, no piči, musíme ísť dovnútra, poďme. No. Nie, dažník. Môj dažník, nie, môj. Nie, môj. Vieš čo, jebni to tam dole. Dole to jebni. Alebo hore, nie. Otvor dvere, poďme sa schovať a jebni sem dažník. Nech nám to nezmukne, tá stavba. Dobre. No vieš čo, my si tu niečo upečeme. No ja si doberiem ten dažník.